Okrem majstra Slovenska Šaňo je aj víťaz Európskeho poháru vo vesternovom jazdení na koni Ontario, ktorého tu mal v lani. Vynikajúci čas. Majster Slovenska jazdí takýmto spôsobom. Vynikajúca, krásna jazda, čas 24:48. Možno vaše fotoaparáty zachytili ten krásny záber otočky na poslednej tyčke. Jedna je síce zhodená, ale nevadí. Ideme pozor na koňa. Vynikajúce. A čas 22:29. Vynikajúci čas. Ale tieskajú, tak asi áno. Teraz neviem, ako to rieši, keď jazdec neudržal to lano. Obetavý domáci, ktorý sa obetovala bička, teliatko chytil. Kornel zaslúži potlesk, kouboj bez koňa, ovláda teliatko, specifikoval ho a tela je naše. Ďakujeme za potlesk a ďakujeme aj za ukážku lasovania. Asi tie teliatka dáme von. A pán Vek ešte niečo predvedie.